Tak, milí naši televízni diváci, dnes vás pozdravujeme zo Starého Tekova. Ahoj, mám tu dnes tento milý mladý chalanisko ma povozil aj s bratom Tomášom. Predstav sa nám. Volám sa Matúš Šebo a pochádzam z Ronských Kľačian. Matúš, my sme sa ťa pýtali, ty máš nádherných dvoch koňov, dnes Kobily. Dnes si nás povozil. Ako dlho sa tomu venuješ? Prezrať. V podstate od detstva. My sme mali vždy kone doma. A starý otec gazdoval a ja som prevzal to remeslo v podstate. Tú chorobu, ako to hovorím. Že je to konská choroba. Lebo mama sa mi vždy smiala doma, na čo ti to je a tak, a odhovárala ma. Mne to nedalo, ja som to nepustil z rúk zatiaľ. Koľko rokov máš kone už? Celý život v podstate. Od chlapca. Ako svoje kone v podstate, tak ja neviem, 10-12 rokov už viac volačo. No niekedy dávno aj my, kolárovci v Koláčkove, náš dedo Nebojí takisto mal koňa, taký, toto je kobila podobný ako tento čierny a v strede mal bielu iskru, takú škvrnu. A predstav si, tiež vlastne vieme zapriahať, kopec rokov som už to nerobil, ale orali sme ešte za pluhom. Koľko ľudí majú tu u vás kone teraz? Teraz niekedy to bolo tak, že veľa ľudí malo tých koňov. Bolo kedy viacej toho, ale napríklad u nás v Ronských Kľačanoch ťažné kone už máme len my. A je tam jeden jazdecký kôň, dôchodca a jeden poník. A tu v Starom Tekove už má len jeden pán ťažnú kobilu, ale tá už má 30 rokov, to už si užíva len dôchodok. Akú starostlivosť potrebuje taká kobila alebo taký koň, keď gazda ho chová? Ja som hovoril, že minimálne 3-krát do dňa musí byť pri nemu, ty si vravel, že 2-krát. Tak, no, záleží ako, keď ja to mám vo výbehu, čiže sa aj pasú, takže stačí ráno, večer viac menej nakrmiť, ale dávam aj cez obed, keď stíham seno, ale ráno, večer sečku máme narezanú a tak, aby boli mocné koníky. Aby to aj vyzeralo, že majú gazdu. Aké majú využitie v dnešnej dobe tie kone? Vieme, že niekedy dávno sa oralo, chodilo do lesa. U nás pod Tatrami, v Starej Ľubovni, vo vojenskom pásme často sa kone využívali na sťahovanie stromov v ostrom a v takom prostredí, kde sa nedostala ťažká technika, traktory a takto. Aj dnešné využitie ťažných koní je viac menej do hory, ale tu na Dolňákoch hory máme ďaleko a využívame to na gazdovku, že záhradky poorať, viničky chodíme orať, ale máme to viac menej ako koníček. Matúš, akú muziku počúvaš, akú máš rád? No folklór. Ja odjak živá som folklórnik, u nás v dedine som tancoval, aj rodičia spievajú, tancujú, čiže my sme taká folklórna rodina. A priženil som sa do rodiny, kde svokor hrá v dychovke kľačianskej, tak aj to mi ide k srdcu, aj dychová hudba. No vidíš, a my sme robili s Tomášom aj pozvánku na stretnutie Goraľov v Pieninách. Počul si už niekedy niečo o tomto našom podujatí? Pravda, že len zatiaľ sa nám nikdy nepodarilo ísť tam. No a práve teraz ma napadla, priatelia, myšlienka, Matúš, keďže máš také krásne dve kobily, vyzerá, že si aj správny chalanisko, dáš mi mail a my by sme ti poslali nejaké vstupenky pre teba s rodinou. Myslíš, že by ste prišli? No, skúsime. Záleží, ako bude malý. 14. 15. ak budeš mať čas, tak pozývame na stretnutie Goraľov, prídeš pozrieť. Matúš, neviem, či tam budú také krásne kone, ale máme aj u nás také krásne kone. Aj krajšie máte, toto sú chodíš na nejaké súťaže? Chodili sme na furmanské preteky, aj pretekať, ale potom zdravie mi troška zabrzdilo túto aktivitu, ale chodíme aspoň fandiť, keď sa dá. Máme kamarátov medzi furmanmi po celom Slovensku, tak my sme tiež taká komunita furmanská. Furmanská. Ktorú pesničku máš najradšej? Fú, to je ťažko takto povedať, nepripravená otázka, nedohodli sme si. No, najlepšie sú také nepripravené otázky, porozmýšľaj. Ktorý kút Slovenska sa ti páči najviac? No, Tekov je Tekov, tu som vyrastal, tuto som tancoval od mladá, tie tekovské pesničky sú najkrajšie. Čo je ešte také pekné v Tekove? Dievčatá. Aj moja žena je polovičná Tekovenka a polovičná Kľačianka.
Naša babka nebola, stále hovorila Matúš, že najkrajšie kvietky, chlapci, sú z vlastnej záhradky. No. Keď sme išli za dievčatami do inej dediny, tak babka stále krútila hlavou, že takto. No ale život každého jedného zavedie niekoho blízko, niekoho veľmi ďaleko. Matúš, čo by si chcel popriať televíznym divákom, sledujú nás na Slovensku, Morave, v Čechách, takže možno aj naši priatelia, ktorí koni nevidíte veľmi často. Matúš, čo by si im chcel popriať? No hlavne to zdravie, čo je v dnešnej dobe dôležité. A potom, keď je zdravie, tak príde aj šťastie a peniaze tie boli aj budú. Na tie sa nedá hľadať. Viem, že bez nich to je ťažko, ale... A nech majú radi folklór a ľudové pesničky, aby to nevykapalo na Slovensku, lebo toho je veľká škoda. Aj my sa to snažíme udržovať aspoň takto, že tá tradícia v rodine, aby bola... Učíme aj malého nášho, 1,5-2-ročného. Koľko máš detí? Jedno zatiaľ. Jedného chlapca. Lebo dlho sme sa hľadali so ženou, čo býva za záhradou. V susednej ulici, no. Tak si sa našli. Našli sme sa nakoniec, no tak. Matúš, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor, ktorý si bol ochotný s nami urobiť. Prajem ti, aby si bol zdravý, aby sa ti darilo a tento goralský klobúk príjmi ako také poďakovanie a možno, keď budeš mať čas a chuť, tak príď s rodinou na tú našu akciu, na ten náš festival Stretnutie Goráľov v Pieninách. Aj tu z Tekova možno uvidíš, aké máme krásne hory. Tak priatelia, sledujete Kávičku s Kolárovcami. Pozdravuje vás Matúš. Čaute. A prajeme vám ešte krásny deň a my si poďme niečo pekné zahrať a zaspievať. Zatiaľ, ahoj. Tak milí naši kamaráti, priatelia, televízni diváci, verím, že Kávička s Kolárovcami sa vám páči a my vás dnes pozdravujeme opäť zo Slovenska a sme v Ihráči. Presne tak, krásna dedinka, krásne skaly, krásne kopce. Dneska sme v Ihráči, zajtra máme naplánované Dudince a v nedeľu hráme v obci Bajč, takže také slovenské turné po dedinkách a mestiečkách po Slovensku. Mne sa to veľmi páči, je to príjemné, pretože leto pomaličky, ale isto klope na dvere, aj keď je jún. Ešte u nás pod Tatrami je stále chladno a včera predvčerom sme mali takú silnú búrku, Marek, u nás, že? Presne tak, bola búrka, aj sa rapidne ochladilo. Ráno sme mali 12 stupňov, takže na to, že je jún, ešte je chladno, ale tešíme sa, že konečne už bude teplo. Budúci týždeň hlásia oteplenie, tak dúfajme, že sa vyhrejeme. Bol pri nás pán starosta z Ihráča. Tu Kolárovci ste boli hrať pred 5 rokmi, tak ako to rýchlo uteka. Po 5 rokoch sme opäť v Ihráči a vzadu možno počujete, hraje Vojta Nedvied s kapelou, takže možno urobím aj nejaký pekný vstup s nimi. Marečku, čo majú nové Kolárovci? Tak Kolárovci stále niečo nové majú, lebo stále niečo nové pripravujú. Ja môžem prezradiť, že budúci týždeň ideme natáčať nový klip. A dúfam, že natočíme aj z toho natáčania nejaký vstup, nejakú kávičku. Takže pripravujeme nové klipy, to je nové pomaličky, nám už klopu gorály na dvere, takže Stretnutie Goráľov v Pieninách, potom spolupráca s Kandračovcami, vystúpime v 3 mestách Kolárovci a Kandračovci, a to v Nitre, vo Východnej a na Mijave, takže to je celkom zaujímavá spolupráca, takže stále niečo nové, potom na jeseň zase české turné a vianočné koncerty, takže stále do kolečka dokola sa niečo robí, na niečom sa pracuje. Môžete sa tešiť na nové piesne od kapely Kolárovci a ja sa teším na nádherné zábery, ktoré sme maličko zverejnili na našich sociálnych sieťach, kde Marek sa prechádzal po Tatrami a tá príroda tam bola nádherná, takže máte sa na čo tešiť. A Marek, čo ešte podstatné máme spomenúť v tomto vstupe, pretože kávička bude rozdelená ešte do ďalších vstupov, takže čo je dôležité spomenúť? Tak všetko asi dôležité sme spomenuli. Tešíme sa na leto, všetko sme si povedali, takže ak máte priateľa čas a chuť, pozrite si našu stránku kolárovci.sk, sekciu naše koncerty, tam máte zoznam, kde budeme hrať a spievať, tak ak máte náladu a chuť, príďte sa zabaviť a pozrieť sa na nás, budeme len a len radi. My vás pozdravujeme z Ihráča, máme ešte chvíľočku čas, tak sa ideme pomaličky pripravovať. Prajme vám dobrú chuť a k obedu, alebo možno ku kávičke, pretože táto relácia aj má takýto názov a my si poďme niečo pekné zahrať a zaspievať. Milí naši priatelia, vítajte pri ďalšom vstupe relácie Kávička s Kolárovcami. Dnes takto netradične pred koncertom v malebnej obci Ihráč na strednom Slovensku a hneď po mojej ľavej ruke je pán starosta. Pán starosta, povedzte nám niečo o vašej krásnej obci.
Tak naša obec Ihráč sa nachádza v srdci Kremnických hôr. Máme tu krásnu prírodu, pokoj a sme vyhľadávaná oblasť pre turistov a tešíme sa na koncert Kolárovcov. A ja teda musím priznať, že s pánom starostom sme si hneď sadli, lebo pán starosta je poľovník, ja som takisto poľovník, tak my teraz tento súd trošku budeme venovať poľovníctve. A pán starosta, vy ste, budeme si asi týkať to, ja som Tomáš. Jano, Janko, a mňa veľmi teší. Je to nádherné prostredie, ale také horské, takže povedzte mi, čo tu poľujete, aká zver tu je, ako sa o zver staráte, čo lovíte, aké máte plány, akú máte históriu, aj čo sa týka poľovníctva, aké máte plány do budúcna, čo sa týka poľovníctva. Čo sa týka zvery, tak najviac sa tu vyskytuje vysoká zver. Diviaky tu teraz momentálne nemáme, lebo predsa len bol ten mor, tak nejaké kusy sme pozbierali a ako dostali tie diviaky na frak. No a máme tu aj teda tých predátorov, čiže medveď a vlk. A srnčia samozrejme. Janko, ty si mi ukazoval, že máte aj také veľké medvede, veľké jedince, kapitálne. A ja viem, že je to veľmi ťažké, ale ja verím, že každý poľovník a každý teda lesník alebo každý človek, ktorý miluje prírodu a má nejaký prehľad, koľko tých jedincov je možno vo vašom chotári. Čo si myslíš, alebo aký máte odhad, keď to, možno to máte aj spočítané, koľko ich tu máte? Ihráč ako taký je to spočítané, ale poľovníci odhadujú, že nejakých 20 medveďov asi na náš revír, na náš celý chotár. Áno, a v tomto chotári je koľko hektárov? Hektáre neviem presne povedať, ale vlastne kataster je po obec Nevoľné, celý Ihráč, až vlastne ešte dole to pokračuje, tam máme rekreačné zariadenie. Ale to je zariadenie. dosť veľa, 20 medveďov na takýto úsek. Akože je ich dosť. A cítia sa občania bezpečne, keď... Nie. Chodia aj na hríby. Niektorí chodia aj na jelenie z hody, čiže mali sme tu aj nejaké strety s medveďom a ja som mal sám 3-krát stret s medveďom, čiže... A ako sa správať? To možno bude zaujímať aj vás. No tak v mojich prípadoch som mal vždy šťastie, že ten medveď vlastne zastal, pozrel sa na mňa a odišiel. Čiže ja som mal šťastie, ale stretol som medveďa, nie medvedicu. Keď je medvedica a mláďata, tam je to už horšie. No, ale mali sme tu stret aj s medvedicou a jeden pán teda použil sprej, takže bolo to úspešné a nestalo sa nič. Tak ja pevne verím, že možno aj kompetentní to budú nejak riešiť, ale môj osobný názor je taký, že 20 medveďov na takýto chotár je trošku veľa, aj keď samozrejme medveď do prírody patrí. Čo vysoká zver? Máte tu kapitálnych jeleňov? Kapitálnych jeleňov máme, ale iba cez Ruju. Prídu cez Ruju. Odkiaľ vám chodia? Väčšinou z Turca, väčšinou z hora od Martina prídu. Ale dlho sa tu nezdržia, potom vlastne odídu preč. Áno, ale ukazoval si mi kapitálny zhod, to bol 5-kilový zhod, tak skutočne obrovský, nádherný. Tak to znamená, že musel tu zimovať tento jeleň. To nebolo nájdené tu presne, to bolo vlastne cez kamaráta, bolo to v inej obci, ale tu ako blízko. Čiže... Áno, tak to je super. To je a diviaky, keď vám prišiel ten mor, kedy ste teda našli posledného kusa, ktorý bol infikovaný? Mne sa stalo osobne, že občania mi zavolali, starosta prídi na horný koniec, je tu diviak v potoku, živý. A už to bolo také divné, že živý diviak stál v potoku, tak ako ja už som tušil, že to bude mor, tak som teda zobral guľovnicu a šiel som na miesto a teda videl som, že to správanie bolo také čudné. Tak som ho ulovil, zavolal som poľovníkov, prišli a teda potvrdilo sa, že bol morový. Môžem poprosiť nejakú fotku pre moju ženu, lebo som volal týto... Prídeme, ale natáča. Veľmi radi pozdravte, prosím vás všetkých do kamery. Takže aj toto sa... Ale jasne, odfotíme sa aj za pani manželkou veľmi radi. Už mám 7 mankúšov doma, takže... Dobre. Priatelia, aj toto sa deje počas takýchto natáčaní. Ja pevne verím, že sa to dostane do televízie. Ale my sa vráťme späť k poľovníctvu. Čo si vážite na tomto poľovnom revíri najviac? Akú zver? Tak aj tie medvede sú, akože je to krásna zver, ale ako ste povedali, treba to regulovať a podľa mňa toľko kusov nepatrí do takejto malej lokality. Ja osobne, mne sa najviac páčia jelene, teda keď je pekná trofej, keď je akože... Áno, je to majestátne zviera, je to skutočne, ja myslím, že do toho prostredia tejto obce to určite patrí. A ešte sa pochválte, aký máte najlepší úlovok. Vy osobne vo svojej profesionálnej teda kariére poľovníka, alebo možno vo vašej obci, kto má
nejaký taký úlovok, ktorý by mohol byť prezentovaný, že áno, tým sa hrdíme, tým sa píšime, to bolo v našej obci? Ja osobne nemám nejaký kapitálny úlovok, mám ako strelené aj diviaky, aj možno jelenia, vysokú zver, ale možno ak spomeniem nájdený úhyn v našej obci, ktorý sa podaril asi pred 3 rokmi alebo koľko, a bol to strieborný jeleň, čiže no, bohužiaľ ležal v potoku, ale bol to kapitálny jeleň. Akože... Áno, to znamená od 190 do 210 bodov. Áno. CIC, to je na to taká špeciálna tabuľka, kde sa vlastne tie kmene jelenia merajú sa všetky vlastne výhonky a tam je špeciálna tabuľka, nádza sa, má to bodovú hodnotu a tak je to rozdelené vlastne na striebornú, na bronzovú, striebornú a zlatú medailu. Áno, strieborný jeleň to už je kapitálna zver. Tak, a ešte mi povedzte, super, to je to všetko, čo sa týka poľovníctva. A ako sa žije v tejto obci? V tejto obci sme takí súdržní všetci, to sa mi páči, veď dnes som videl aj veľa ľudí, ktorí prišli na festival Vitaj leto a ono je tu taký pokoj. Je tu príroda pekná, je tu pokoj, proste máme tu krásne jazero, máme tam obecnú chatu, ktorú prenajímame, takže práve toto aj vyhľadávajú tí cespolní ľudia, že radi navštevujú našu obec. Mne sa páči, že ste vraveli, že ste súdržní, tak ja vám, pán starosta, prajem, nech si stále taký súdržný a možno berme si príklad z tejto súdržnosti v tejto obci aj my, lebo ako náš Števko vraví na koncertoch, nie rozdeľovať, ale spájať sa, tak vám prajem, nech sa vám darí, nech máte skutočne spokojných občanov, nech si to užívate v pokoji a v tej súdržnosti tento krásny kus Slovenska. Všetko dobré, Janko. Ďakujem pekne. Tak, milí priatelia, televízni diváci, my sme v ďalšom vstupe relácii Kávička s Kolárovcami a dnes maličko môžete s nami vidieť a pozrieť sa na to, ako točíme v zákulisí nový videoklip. A ja by som chcel privítať po mojej pravej ruke nášho hostiteľa. Predstavte sa nám, ako sa voláte. Dobrý deň, moje meno je Martina Lukáčová, som spolumajiteľka Stodola Zlatník a vítam vás tu. Ďakujeme pekne. Prezraďte, my sme tu prišli, ja som taký prekvapený, že je tu také krásne prostredie. Ako dlho to funguje, tento lokál? Fungujeme už niekoľko rokov, tak by som povedala, že niekoľko rokov fungujeme. Super. Tak to je paráda. Tak priatelia, my dnes tu točíme úplne novinku, nový videoklip, ktorý má názov, povie nám kameraman Marečko, Zuzana. Potichu až do rána, takže nádherná pieseň Zuzana, náš kameraman Peťo Rončík vybral toto prostredie. Je tu veľmi pekne, prezrate, ako napadla táto myšlienka, možno to sklbí také rodinné prostredie na dedine, možno aj s tým, že môžu tu ľudia prísť, objednať si to. Keď tu ľudia prídu k vám, čo tu môžu vidieť? Ja som prekvapený, že je to také spojenie, také ľudové, tradičné a je to spojené s tým, dá sa tu príklad prísť na svadbu alebo aj na dlhšie? Áno, je to spojenie tradičného, aj elegantného, aj vidieckého štýlu. Príroda je niečo, čo ľudí stále lákalo a bude aj lákať. Ja si myslím, že to nie je len dočasný trend. Byť v prírode je pre človeka všeobecne prirodzené a preto sa tu aj dobré ľudia u nás cítia a sa im to veľmi páči. Tie rastliny, ktoré aj tu sú okolo nás, som sadila ja a aj s mojím manželom sa staráme o tento areál. Veľmi nás teší, že vlastne vzniká taká spätná väzba aj pre našu takú tvrdú prácu, ktorá je každodenná a ľudia sa tu naozaj veľmi u nás dobre cítia a chodia tu si robiť aj rodinné fotky, konajú sa tu nielen svadby, ale aj rodinné oslavy, výročia, firemné stretnutia sa tu už uskutočnili. Takže sa tešíte z toho? Teším sa z toho veľmi. A naozaj sme boli taká prvá lastovička na Slovensku, čo sa týka priestorov, ako je Stodola. Pretože pred 10 rokmi
by nikto nepovedal, že v takýchto priestoroch sa dajú robiť elegantné svadby, spoločenské podujatia. Nabrali sme aj gúráž, opravili sme starú stodolu a fungujeme stále a ľudia sa ku nám veľmi radi aj vracajú. Ja sa opýtam, trošku od toho odľahčím, premostím, čo bolo v tej starej stodole na začiatku? Áno, tak ako v stodolách to má byť. Pluh. Sú to zvieratá. Boli tam pôvodne zvieratá. Áno, Zvieratá. žili tu zvieratá, ale my sme tento dom kúpili už tu. V ktorej časti boli zvieratka? V tejto časti? V tej prvej časti. Áno, my to potom nasnímame. Bolo tam seno, boli tam, ako hovoríte, pracovné nástroje. Áno. Sekery, motika, cepy, kosa. áno, časti plúhov. Tak to boli také poklady, ktoré tu aj v areáli niekde máme aj vystavené. Takže všetko možné tam bolo. Sú už aj, nie je to už len odpad, niečo hodené na zemi, ale je to aj taká trošku dekorácia. A súčasť našej histórie. Presne tak. A my sme pôvodne tú stodolu mali ako súkromný altánok, sa priznám, ale počase, keď sme zistili, že sa tu u nás veľmi ľudia dobre cítia, tak sme ju otvorili aj pre verejnosť. Myslím, že sme neurobili chybu, lebo ako som už spomenula, vracajú sa ku nám hostia zo svadieb, páči sa im tu. Spomínajú si možno aj tú svadobnú oslavu. Áno. Ja som bol milo prekvapený, máte to tak pekne aj to kaskadovito porobené, veľa zelene, krásne stromy, rúže. Ako ste prišli k tomu jazierku? To ste, predpokladám, len teraz niekedy robili. Dá sa aj kúpať v tom jazierku? Kúpu sa ľudia? Áno, toto jazierko je naozaj, ako hovoríte, je to kúpacie Môžeme jazierko. sa aj prejsť trošku, áno. Lebo kameraman Marečko išiel trošku po areáli, tak môžete ho komentovať aj takto. Toto je kúpacie jazierko, ktoré čistia UV lampy a iné čistiace médiá, takže je to voda, ktorá je živá. Vidím, že tu máte kamene, štrk, to asi filtruje, že? Áno, aj to pomáha. Pod vami je filtračná jednotka, áno, ktorá obsahuje viacero komponentov, ktoré toto vodičku čistia. Mne sa páči to, že vznikol tu vlastne ako keby nový život, taký vodný biotop. Chodia tu vtáci piť vodu, sú tu žábky. Trošku to premostím, rôzny. chodia aj svadobní hostia po polnoci sa napiť vodu, ak ich suší, alebo nad ránom. Tak, je to okrasné jazierko. Môžu sa kúpať alebo nie? Je to na vlastnú zodpovednosť, ale veľmi rádi to využívajú. Myslím, že v lete ešte asi ani jedna svadba nebola, aby sa neokúpali. Takže... Bola v jazierku aj nevesta? Áno, mala určite. Mala na sebe svadobné šaty? Aj to sa stalo. Alebo dávali šaty dole? Aj so šatami. Aj to bolo. To je veľmi dôležitá informácia, hlavne pre televíznych divákov, aby vás táto relácia bavila, aby ste si užívali dnešné stretnutie, pretože pripomeniem, nachádzame sa ešte raz v akej obci? Obec Zlatník, okres Vranov nad Topľou. Vranov nad Topľou, obec Zlatník. Ak budete vo Vranove okolie alebo budete si robiť nejaký výlet, určite odporúčam odbehnúť do Zlatníka. Ja ešte, ak by ste dovolili, idem smerom k odpočívadlu, lebo my keď sme tu prišli, tak s Marekom hneď sme išli si trošku poležať k týmto odpočívadlám, hojdačkám. Prezrate, či to bol nápad, či takisto to využívajú hostia. Tu sa človek cíti ako doma, naozaj. Áno, to je ten nápad, ako vy hovoríte. To bol od začiatku náš koncept, vytvoriť priestor, naozaj, aby sa tu ľudia cítili ako doma, aby tu vznikla taká atmosféra veľmi uvoľnená. A tie siete, sády, ja si neviem predstaviť sád bez sieti, kde sa dá poležať, hocikedy po tvrdej práci. Oddychnúť, zarelaxovať. Oddychnúť, presne tak. A patrí to ku takému našemu aj poznávaciemu znameniu tieto siete, lebo svadobčania niekedy zvyknú byť aj spoločensky unavení po polnoci? Aj skôr si tak oddychnú a tie naše svadby sú vlastne na 2 dní, takže
My to máme tak vymyslené, že prvý deň je klasická oslava, ako to ľudia majú vo zvyku, buď s tradičnými prvkami, alebo bez, že tie svadby sú naozaj v takom štýle, záhradnom štýle. A potom ten druhý deň je taký už vyrovnávací, taký do takého kľudu a ešte si vedia využiť ten priestor, lebo ten svadobný deň, iste viete, je veľmi náročný, veľmi rýchlo vie zbehnúť tie hodiny a človek si to až tak veľmi nevychutná, nevyužije tento priestor. A ten druhý deň je na to, aby sa tá rodina ešte dala do takého kľudu, aby si ešte spravili dožietky. Taký oddych. Presne tak. Takže ten náš nájom štandardne je minimálne na tie 2 dni. A my sme to naozaj chceli tak, aby sa tu ľudia cítili ako vo svojej záhrade, ako v záhrade svojej babky. Ako doma, aby sa cítili ako doma. Otázka na vás, akú muziku počúvate? Počúvam aj ľudovú hudbu, samozrejme. Počúvam, dá sa povedať, všetko, čo je naozaj harmonické, príjemné. Čo vás neruší? A musím povedať, že aj vy to teraz počujete, týchto spevovcov našich. To je podľa mňa taká tá najkrajšia, taká tá... Rajská muzika, rajská nebeská muzika, hudba, áno. Neviem, či to počujete vy, milí televízni diváci, počuť v diaľke, ako krásne spievajú vtáčiky. Ako ste reagovali, keď vám volal náš režisér, že či môžu prísť točiť klip Kolárovci? Tak bolo to veľmi pre mňa prekvapenie, lebo viete, my tieto naše priestory prenajímame, dá sa povedať, keď to môžem povedať, ako fakt bez reklamy. A ľudia si nás nachádzajú a som veľmi prekvapená, že ste nás našli. Aj sa to teším, lebo naozaj chceme ostať takým pokojným miestom, takou pokojnou oázou. Bola som veľmi rada a veľmi som sa potešila aj na osobné stretnutie s vami, aj na tú chvíľu, ako sa bude natáčať klip, lebo je to určite zážitok pre každého. Takže veľmi pekne ďakujem. My ďakujeme pekne za privítanie, za skvelé prostredie. A posledná vec, čo by ste chceli odkázať, prípadne popriať televíznym divákom? Prajem vám krásne leto, tak ako sa snažíme my mať takúto atmosféru, ako my vytvárame pre našich hostí. A možno, že sa niekedy aj tu stretneme osobne, prídete ako hostia, ako nám na svadbu a zažijete túto atmosféru u nás. A všetko dobré, no. Ďakujeme pekne, ešte raz ďakujeme veľmi pekne za teda pozvanie, za to, že sme mohli točiť tu u vás klip. A priatelia, my vás pozdravujeme zo Zlatníka a naverujem, poďme si niečo pekne zahrať a zaspievať.